firmy, ktoré nejakým spôsobom sú prepojené na ľudí z Hlasu. Pán Šimečka. Ako ste povedali, pán redaktor, má to viacero rovín. A tá prvá rovina je každému zjavná. A to je to, že tu bola výzva, kde sa rozdávali peniaze zo štátneho rozpočtu. Toto nebol plán obnovy, to bol štátny rozpočet. A ja súhlasím s cieľom pomáhať slovenským podnikateľom, inováciám a priemyslu, ale to predsa aká už náhoda musí byť, aby medzi tými, čo dostali peniaze, bola firma asistenta poslanca strany Hlas. To aká náhoda musí byť, že 3 milióny dostala firma, ktorá je majetkovo prepojená s firmou, ktorá bola darcom strany Hlas. To nie je náhoda. Predpokladám, že je na Slovensku veľa, či už väčších alebo menších firiem, ktoré by tiež mali nárok. Ale vyzerá to, a je to, pretože pán podpredseda vlády Kmec odstúpil, čiže to je priznaním toho, že to bol kšeft, malá domov, pomoc darcom Hlasu. Nie je to prvý raz. Pamätáme si z leta záchrankový tender. Podobný problém. Firma prepojená so stranou Hlas dostala zákazku a vtedy to bolo ešte horšie, pretože išlo o životy a zdravie ľudí, išlo ešte aj o väčšie peniaze. No a tým sa dostávam k tej druhej rovine, že prečo pán minister Kmec odstupuje a prečo vtedy pán minister Šaško neodstúpil, lebo aj ten tender bol zastavený, záchrankový. No a tá druhá rovina spočíva v tom, že predseda vlády, a naznačuje to aj pán Šutaj-Eštok, predseda vlády sa snaží prekryť ten obrovský škandál v diskusii v Poprade, kde stratil nervy a začal študentom hovoriť, že majú ísť bojovať na Ukrajinu. On vie, že je to problém pre ňoho, vie, že je to nechutné a vie, že to potrebuje niečím prekryť, tak preto oznámil, že teraz odvolá pána podpredsedu vlády Kmeca. Má byť za čo odvolaný pán podpredseda vlády, ale zároveň ten rozdiel medzi ním a inými ministrami je ten, že to prišlo v čase, keď je premiér Fico pod tlakom. Myslím, že sledujeme rozklad politiky vládnej koalície doslova v priamom prenose tento týždeň. Toho sa nemusíte. Dostaneme sa ešte k ďalším veciam. Ale ja teraz sa úplne v tom strácam, čo hovorí pán minister, lebo vravíte, že sa takto rozhodol premiér, že musí pán Kmec odísť a že nech sa teda uplatní tento meter na všetkých, ale predtým ste povedali, že pán Kmec sa sám rozhodol podať demisiu. Tak ako to je? Donútil ho k tomu premiér, alebo sa tak rozhodol sám? A keď už raz teda buď sám sa rozhodol podať demisiu, alebo ho premiér odvolal, to už nechám na vás, nech si to vyriešite, no tak to znamená priznanie, že tá výzva nebola v poriadku. Že to sú kšefty, že to sa prideľovali dotácie, aby sa zavďačila strana Hlas svojim donorom a svojim blízkym ľuďom. Čiže prosím vás, nevzťahujte to teraz na nejakú inú vládu, nehážte zodpovednosť na Multiplex alebo na pani Remišovu. Toto je váš škandál, kde každý vidí, celá republika, čierne na bielom, že tu boli štátne peniaze, na ktoré naši ľudia, živnostníci, zamestnanci, všetci sa musia zložiť a vy ich dáte firme, ktorá darovala vám peniaze strane Hlas. Dáte ich firme, kde je váš asistent. To je už zjavnejšie nemôže byť, preto musel skončiť. To nie je prejav novej politickej kultúry, to je prejav politickej reality. Neskáčte mi do rečí, sám ste to žiadali, neskáčte mi do rečí. To nie je prejav novej politickej kultúry, to je prejav politickej reality, že keď máte takýto škandál, tak odstúpite. Rovnako sa to týka pána ministra Šaška, ktorý mal veľmi podobný škandál. Tender na záchranky musel byť zastavený, pretože firma prepojená so stranou Hlas jednoducho dostala zákazku na záchranky, pričom na to nemala absolútne žiadnu kvalifikáciu a skúsenosti. Tender na záchranky potvrdil bol to zrušený. Generálny prokurátor sám povedal, že to bola reťaz nezákonnosti. Čiže nerozumiem, ako je možné, že pán Kmec teraz odstupuje a pán Kamil Šaško tam zostáva. Tak to je aká politická doplním. Lebo to je presne to isté, ešte horšie. Neskáčte ma do rečí. Neskáčte mi do rečí. Ja sa pýtam, ako je možné pri tejto novej politickej kultúre, že tam zostáva pán Šaško? Má podľa vás premiér dvojaký meter na svojich ministrov? Útočí iba na Hlas? To si musia vyhodnotiť vládnej koalícii. Podľa mňa, podľa tohto metra by tam nemal byť ani predseda vlády. A mimochodom, po tom, čo urobil v piatok, a dúfam, že sa k tomu dostaneme, akým spôsobom ponížil a veľmi arogantným a nevyberaným spôsobom povedal študentom, že majú ísť bojovať na Ukrajinu, to je podľa mňa už tiež na úterák, ale k tomu sa asi dostaneme. Ja chcem iba, aby jedna vec nezapadla. Pán minister vnútra teraz hovorí, že rozdiel medzi Kamilom Šaškom a tým záchrankovým tendrom a touto výzvou, po ktorej skončil pán Kmec, je v tom, že ten tender sa zrušil a teda nebola spôsobená škoda. Ale veď, pán minister, to bolo preto, lebo sa prevalili všetky tie informácie o prepojení tej firmy a Agelu a o tom, ako netransparentne sa rozhodovalo v tom operačnom stredisku. Bol obrovský tlak
A preto to musel zrušiť. To nebolo z jeho dobrej vôle, bol pod tlakom. Rovnako ako teraz pán Kmec musel odstúpiť nie preto, lebo by si sám uvedomil, že tam sú pochybnosti a konflikty záujmov, ale bol k tomu dotlačený aj prácou opozície. Že to sú dva identické prípady. Akurát pán Kamil Šaško musel ustúpiť tlaku ešte skôr, než stihli sa uzavrieť tie zmluvy. To je jediný rozdiel. Ale ten model, že v Hlase prihrávate svojim sponzorom, neviete robiť jediný krok bez toho, aby nevznikali pochybnosti z nejakého kšeftu, to je úplne to isté. Čiže keď sa pýtate na rovnaký meter, už dávno mal byť pán minister Šaško zo svojej funkcie preč. Nehovoriac už o iných ministroch, ktorí toho majú na rováši rovnako. Pán Šimečka. Je to smutné počúvať, najmä preto, lebo to je stále iba o nich. Kto je na koho nahnevaný, či sa niekto cíti dotknutý a či má niekto niekomu radiť a ako dodržiavajú koaličnú zmluvu a kto je v práve, kto není práve v práve. Že to je celé o nich, o ich vlastných mocenských vzťahoch. Preto ma to mrzí, lebo by to malo byť predovšetkým o tom, čo urobili pre občanov a teda neurobili nič, naopak zhoršili najmä finančnú situáciu rodín na Slovensku a môžeme sa k tomu dostať. Ale je to pre mňa smutné aj preto, lebo predsa vidím, a to naozaj ma nikto nemôže obviniť, že by som bol nejaký fanúšik strany Hlas, ale je mi to už také trápne aj za nich, ako s nimi premiér zametá. A ako si to nechajú. A ako vás ponižuje. A vy sa nedokážete tomu vzoprieť. A to sú 2 roky tejto vlády, kedy ste mali x možností ako strana Hlas povedať, že toto je cez čiaru. Či už išlo o zahraničnú politiku, cestu premiéra do Moskvy. Alebo aj tento týždeň, keď viete, a myslíte si, že pán minister Ráš mal vyvodiť politickú zodpovednosť z toho, že sa zrazili vlaky 2 za mesiac a desiatky ľudí sú zranení, tak prečo ste to nepovedali vtedy? Prečo ste to nepovedali v pondelok? Toto je presne to, že Hlas, keď sa mu deje nejaká nepríjemnosť, tak potom je taký, sa im to nepáči, ale že by sami sa voči premiérovi postavili, prečo nepoviete dnes, že to, čo sa stalo v piatok, je nehorázne. Že si to nemôže dovoliť predseda vlády voči mladým ľuďom na Slovensku. A teraz potom sa sťažujete, že vám premiér berie percentá, preto ste na 7, že vám odpaluje ministrov, ale je to preto, lebo sa nedokážete mu zoprieť. A ja teraz vám nechcem radiť ako predseda strany, ale toto je príbeh tých 2 rokov. Že ste sa proste podvolili a teraz sa už iba naťahujete o to, kto vie lepšie robiť pomstu na ministerstve vnútra. Namiesto toho, aby ste pracovali pre občanov a keď vidíte, že Smer nás ťahá niekam do čiernej diery, tak ste sa proti tomu mali postaviť. Mojich kolegov smerovaná práve na týchto ľudí. Myslím, že práve v tom predchádzajúcom vstupe sa pán minister usvedčil svojej arogancie. Najprv povedal, že to rozhodnutie súdu v jeho prípade bolo bezprecedentné a absurdné. A potom prizná fakt, že takýchto prípadov je 26 000. Kde ľudia, ktorí nie sú ministri, nemajú celý aparát na úrade, na strane, aby si kontrolovali elektronickú schránku, prišli o svoje peniaze, o svoj majetok, preto, lebo nemali túto informáciu. No a teraz to by bolo aj dosť počkajte, nechajte ma dohovoriť, lebo predtým hovoril minister veľa. Tak na jednej strane bohorovne arogantne tvrdí, že to je absurdné a bezprecedentné rozhodnutie súdu, aby o 10 sekúnd neskôr priznal, že takých prípadov je vyše 30 000. To znamená, že to nie je bezprecedentné. To rozhodnutie súdu je zákonné. Súd nemohol inak konať, pretože máte elektronickú schránku. Nemohol vám to inak dať vedieť, lebo by porušil zákon. To, čo mne na tom vlastne najviac vadí, pán moderátor, nie je to, že pán minister urobil chybu, no tak má hanbu, musí zaplatiť, je to jeho vec. Ale to, že teraz odmieta rešpektovať súd, hovorí, že je to absurdné, odmieta povedať, že áno, urobil som chybu, zaplatím, pardon, a ešte idú meniť zákon kvôli tomu, že sa to stalo ministrovi. Aj pán Kaliňák už povedal, že chcú zmeniť zákon, pán Raši, váš podpredseda, povedal, že chcú meniť zákon. Nie preto, lebo sa to týka 20 000 alebo koľko ľudí, ale preto, lebo sa to stalo ministrovi. Keď hovorím, že im ide iba o nich samotných, že to je ten papalášizmus, tak to je presne príklad toho. Pán minister, svetlo svetla uzreli maily s sexuálnym predátorom Epsteinom, ktorý, ale ako je známe, v minulosti vo väzení spáchal samovraždu. A spomína sa v nich aj Miroslav Lajčák. Posunulo sa to do tej roviny, že predseda SNS Andrej Danko žiada, aby pán Lajčák, bývalý minister zahraničných vecí a dnes poradca premiéra, skončil vo funkcii poradcu premiéra. Aké je vaše stanovisko k tejto téme? Ja som zachytil túto správu, zachytil som aj nejakú časť tej mailovej komunikácie, ktorá hovorila o tom, ako pán Lajčák bol informovaný o veciach, ktoré sa diali, myslím, že v roku 2018, o tom, ako má padnúť vláda. Je to poradca predsedu vlády. Aj v tom čase bol ministrom jeho vlády, preto je to na pánovi predsedovi vlády, či
vyvodí zodpovednosť, tak ako vyvodil po tlaku strany SNS, kedy odvolal pána Eduarda Chmelára, čo mi je prirodzene ľúto, tak myslím si, že je tu požiadavka jednej z koaličnej strán, pána Danka, je to na predsedovi vlády, či chce spolupracovať s pánom Lajčakom alebo nie. Musí sa on... A vy si o tom čo myslíte? Ja by som si svojich poradcov asi vyberal ináč. Nech sa páči, pán Šimečka. Treba si asi uvedomiť, že toto nie je malá vec. Lebo kontakt a komunikácia, priateľstvo s Jeffrey Epsteinom ničilo kariéry významným ľuďom vrátane člena kráľovskej rodiny. A vyzerá, že to priateľstvo pána Epsteina a pána Lajčáka bolo intimné natoľko, že ho oslavoval krstným menom. To samo o sebe je diskreditačné, keďže vieme, že Jeffrey Epstein je odsúdený, teda dnes už po smrti, ale bol odsúdený sexuálny predátor, ktorý v podstate vydržoval mladé dievčatá a ponúkal ich mocným ľuďom. Takáto asociácia je toxická od podstaty. Ja by som na mieste nielenže pána premiéra, ale aj tu pána ministra okamžite vyzval pána Lajčáka. Za prvé nech to vysvetlí. A keď sa potvrdia tie kontakty, tak nemá čo robiť zase po boku premiéra napríklad na stretnutí. Treba povedať, že žiadny z tých mailov to nedáva do súvislosti z tých sexuálnych vecí, ktorých bol pán Epstein nejakým spôsobom obžalovaný. To ale musí pán Lajčák vysvetliť. No, čiže on aj povedal, že to bolo na úrovni, treba sa korektne povedať, že dal k tomu stanovisko. Ale druhá dôležitá vec v tom je. A pán Danko sa toho tak dotkol, ale trochu to schaosil. Či je tam nejaká linka smerujúca na Slovensko. Pamätáme si rok 2018, protesty za slušné Slovensko a koniec vtedajšej vlády Roberta Fica. A ja si pamätám, že to bol pán Fico aj ďalší predstavitelia Smeru, ktorí kričali, že to je dielo amerického finančníka Georgea Sorosa, ktorý to tu celé zinscenoval, zorganizoval. No a teraz sa ukazuje, aj z tej korešpondencie pána Lajčáka, respektíve pána Epsteina a pána Bannona, že ak niekto mal kontakt v tom období, na jar 2018, s predstaviteľmi americkej vlády a s vplyvnými americkými finančníkmi, tak to bol minister Ficovej vlády, pán Lajčák. Dokonca sa aj rozprávajú o slovenskej politike, z tej korešpondencie je to zjavné. Tak ja by som bol rád, aby sme, teda keď už toto povedali úplne jasne, že keď niekto sa zaujímal a bol informovaný zo slovenského prostredia o diania tu doma, tak to bol pán Epstein a pán Bannon a nie pán Danko tam naznačoval aj to, že ako keby už bolo prednohodnuté a vytváralo sa podhubie pre pani Čaputovú. Aj to hovoril Andrej Danko. Ale to je nezmysel, pretože pani Čaputová vtedy ešte ani nekandidovala za prezidentku. To bolo až o rok neskôr. Viete, preto vravím, že pán Danko to schaosil. Akurát vravím, že lož, ktorá tu bola... vtedy mal už rozvešané billboardy po celom Slovensku ako kandidát. Že to je riadené z Ameriky a za pomoci občianskej spoločnosti, tak tuto vidíme, že jediné kontakty, ktoré reálne boli s Američanmi, pán Mistrík, ja si to pamätám, mal billboardy rozvešané po celom Slovensku a zrazu sa objavila pani Čaputová, ktorá dovtedy mala jedinú politickú tému Pezinskú skladku. Tak to bolo. Ale bola predsa súčasťou vedenia Progresívneho Slovenska, tak je úplne normálne, logické, že sme ju nominovali na prezidentku. Iba vravím, že namiesto toho, aby tu bola nejaká stopa po Šorošovi, tak je tu stopa po Epsteinovi a to spojenie smeruje na ministra Ficovej vtedajšej vlády, alebo teda vlády, ktorá vtedy končila. Pán Eštok, pán Šimečka, pani Luščíková natočila video v Poprade, kde prišiel diskutovať Robert Fico. A tam študent písal vlastne dva texty, jeden z nich hanlivý, na chodník. Akú úlohu v tomto zohráva Progresívne Slovensko? Žiadnu, okrem tej, že podporuje študentov v tom, aby mohli vyjadriť svoj názor. Akokoľvek sa nám ten názor nemusí páčiť, no počkajte, môže nám pripadať vulgárny. To tak napriek tomu ho podporujete? Napriek tomu budeme podporovať právo mladých ľudí vyjadriť svoj názor, kým to nie je trestné. A vyjadriť ho tak, aby vás nemusela predviesť polícia. Počkajte, ja to hovorím. Celú reláciu vás nechám jedného aj druhého dohovoriť, lebo ľudia si to zaslúžia. Ale pán Šimečka, chcem sa spýtať, tak potom čo máte za meter, keď ľudia tam v dave kričali, že Čaputová je americká, nechcem povedať, že čo, vtedy ste to strašne kritizovali. Takisto mali vtedy právo na názor? Kde je tá miera slušnosti? Veď nežijeme v anarchii. Za prvé, ten, kto to kričal, bol politik, bol podpredseda Smeru. A ten, za druhé, kto kričal na pódiu, bol pán Bláho, ktorý povedal, aby vyhecoval ale teraz pozor. Ja neschvaľujem vulgarizmus, ani to neschvaľujem pri koalícii, ani pri komkoľvek. Iba vravím, že to je jeden z výdobytkov novembra 89, že môžete niečo napísať, kým to neprekračuje zákon, a hlavne keď je to mladý človek, tak nemá byť popoťahovaný políciou. Text napísať Ficovi pred školu, že ako chutí Putinov, tak to prekračuje zákon?
Alebo mieru slušnosti? Podľa mňa to neprekračuje zákon. Prekračuje zákon, keď navádzate na trestný čin, alebo hanobíte rasu, alebo národ, alebo navádzate na násilie. Kým to neprekračuje zákon, tak mladí ľudia, veď o tom bol november 89. Majú mať slobodu hovoriť si čokoľvek. Vulgarizmus. A veď ja s ním nesúhlasím, ja ho neschvalujem, iba hovorím, a presne to urobila aj naša poslankyňa, že nemá za to mladý človek proste skončiť vo väzení alebo vo väzení na nejakom výsluchu. Veď o tom to celé je. My si môžeme o tom myslieť, čo chceme, môžeme si povedať, že je to vulgárne. A mimochodom, keď tam bola naša pani poslankyňa, tak to nebolo tam napísané, ale máme brániť právo mladých ľudí, kohokoľvek, hovoriť si veci, tí nie sú politici, oni nemajú väčšiu zodpovednosť, oni sú politici, a kým neprekračujú zákon, tak ich nemá polícia čo odvádzať na výsluch. Ja sa pýtam vás, pán moderátor. Je normálne, prečo nezastavíte pána ministra vnútra, ktorý hovorí, že kvôli mne zastrelili premiéra? Tak si to predstavujete. Kvôli mne postrelili premiéra. Počkajte teraz, pán Eštof. Máme rozhodnutie súdu. Ten páchateľ je právoplatne odsúdený. Neexistuje žiadny jediný dôkaz o tom, že by ktokoľvek iný s tým mal niečo spoločné. A pán minister vnútra s tou funkciou, ktorá k tomu náleží, že má pod sebou bezpečnostné zložky štátu, povie mne, že kvôli mne postrelili premiéra. Je toto normálne? Vy nesiete politickú zodpovednosť. Vy máte na starosti ochranu ústavných činiteľov. Vy máte na starosti ochranu predsedu vlády, aj ochranu ministrov. Pretože vám zobrali. Ja sa pýtam vás, pán moderátor, ako môžem nezastaviť pána ministra, keď rozpráva takéto šialené veci, obviňuje mňa zo zodpovednosti za postrelenie premiéra. Korektne treba povedať, že súd konštatoval a jasne zadefinoval, kto je strelec, a atentátnik je odsúdený na spravodlivý výkon trestu. Áno, to treba povedať.